Ahojte, dobrý deň, nachádzame sa na veľkej cene Dubnice. Vedľa mňa stojí víťazka kategórie Body Fitness Viera Božíková, ahoj. Ahojte. Ako sa cítiš? Strašne sa teším, vôbec som to nečakala, keď povedali, že prvá trojka, tak už tedy mi ešte slzy do očí a vôbec som nečakala, že by som bola prvá. Ale dala som všetko do toho, takže asi sa to oplatilo. Táto súťaž bola ktorá tvoja súťaž? Teraz druhú sezónu súťažím a keďže mám iba 18, takže preto ma to strašne dojalo a strašne ma to teší. Som sa našla. Dobre si sa našla. OK, povedz, čo ťa vedlo k body fitness? Prečo si sa nerozhodla ako ostatné baby v tvojom veku súťažiť bikini, ale išla si rovno na to, povedal si, ja to dám na body fitness? Tak minulú jar, keď som bola na súťaži, som bola bikini a som už tam mala dosť svalov a vlastne otcino ma namotivoval k tomuto športu. No a keď som videla, že má dobré výsledky, že mi to ide aj so svalmi, tak som si povedala, že body fitness. Výborne, výborne, gratulujeme. Aké sú tvoje ďalšie plány? Tak určite pokračovať v tomto športe naďalej a dostať sa na nejaké väčšie súťaže a určite v tom pokračovať, dokým sa bude dať. Dokým sa bude dať, ja neviem, do 35, 40, 50? No čo najdlhšie. Fakt najdlhšie. Kto je tvojim najväčším vzorom v body fitness? Asi Nicole Wilkins. Prečo práve ona? Tak krásnu postavu má, fakt sa mi to páči. Asi blondinka tiež, myslím si, že blondinky sa väčšinou tak stotožňujú s blondinkami a v nich si hľadajú také tie svoje vzory. Čo robí tvoj priateľ? Tiež sa venuje kulturistike, body fitness asi nie. To by bolo zvláštne. Ale nemám priateľa a to aj viedlo k nášmu rozchodu s bývalým, pretože ma v tom nechcel podporovať. No ale tak to mi je lepšie samej. Máš pravdu, čo budeš papať? Ne, asi všetko, čo príde, lebo som fakt hladná. Dobre, prajeme ti dobrú chuť, ďakujeme za rozhovor a prajeme veľa šťastia, čau. A ja ďakujem, ahojte. Toto bola Viera Božíková, ja som Saskia Cakoci, za kamerou je Jakub Čontor, sme Team Islabs, čaute. Ahojte, dobrý deň, nachádzame sa na veľkej cene Dubnice, vedľa mňa stojí Aniko Depešová, ktorá skončila dnes tretia v juniorkách do 164 cm. Ako sa cítiš? Ešte si to nestíham nejako uvedomovať, ale som veľmi šťastná. Ešte to musím tak rozdýchať. Teraz sme akorát prišli z vyhlásenia výsledkov, takže musím si poriadne vydýchnuť, uvedomiť si to a osláviť samozrejme. Ako to osláviš? Momentálne si dám niečo dobré. Napijem sa, hlavne čistej vody, čiže v prvom rade takto. Ale inak zatiaľ neplánujem nejako extra špeciálne oslavovať, lebo ma pravdepodobne čaká ešte jedna súťaž, ktorá je o 3 týždne, Trenčín. Takže ak by sa mi podarilo, chcela by som ešte na ten Trenčín nastúpiť. Dobre, my ti budeme držať palce aj tam. Ktorá tvoja súťaž bola táto v poradí? Túto sezónu myslíš? Prvá. A minulú sezónu si koľko súťaží absolvovala? Súťažila som pred 2 rokmi naposledy a pred 3 rokmi. Takže ja som mala súťažnú pauzu. Naberala si hmotu? Áno. Mala som takú pauzu, oddychla som si, takže tá hmota sa nalepila za ten čas výborne. Dobre, áno, nalepila sa, je to pravda. Takže my ti blahoželáme, bežkaj sa napapať, bežkaj sa napiť a ešte mi povedz, či ťa uvidíme aj na jar? Určite áno. Určite, chcela by som. Takže... Dobre, budeme sa na teba tešiť. Čau. Ahojte. Toto bola Aniko Depešová, ja som Saskia Cakoci, za kamerou je Jakub Čontor, sme Team Islabs, čaute. Ahojte, dobrý deň, nachádzame sa v Dubnici nad Váhom, na veľkej cene Dubnice. Vedľa mňa stojí strieborná víťazka, Janka Kleinová. Čau. Čauko. Janka, aby som upresnila, je strieborná v bikini fitness, do 164 cm, je tak? Ako sa cítiš? Tak cítim sa veľmi dobre, také umiestnenie som nečakala, lebo keďže je to v podstate len moja druhá sezóna v poradí, tak som veľmi ako spokojná s výsledkom. Ty si už súťažila na majstrovstvách sveta žien, ktorá si skončila? No, skončila som 8. v poradí, s tým, že som mala rovnaký počet ako pretekárka na 7. mieste. To je výborný výsledok na to, že si súťažila v ženách, napriek tomu, že si stále juniorka. Myslím, že som ťa aj pochválila, je tak? Chválim ťa aj dnes. Pravdepodobne si sa nominovala na majstrovstvá sveta juniorov.
ktoré budú v Dominikánskej republike a ja vám to všetkým závidím. Ja som nikdy nemala tú možnosť súťažiť v takejto krásnej oblasti. Tešíš sa, nie? Mm-hmm. Veľmi sa teším. Kedy to je? O 9. až 12. decembra, myslím. To je o chvíľočku. Dobre, Janka, tak chod sa napapať, chod sa napiť a my ti budeme držať palce na tých majstrovstvách sveta juniorov. Čauko, ďakujem. Toto bola Jana Kleinová, ja som Saskia Cakoci, za kamerou je Jakub Čontoš, sme Team Eastlabs, čaute. Ahojte, dobrý deň, nachádzame sa na veľkej cene Dubnice. Vedľa mňa stojí strieborná víťazka vyššej kategórie nad 164 cm. Toto je Klaudia Medžová. Ahoj, Klaudy. Ahoj, ahoj. Ako sa cítiš? Cítim sa už teraz výborne, mala som fakt veľký stres, keďže som rok nestala na podiu, tak to bola taká výzva pre mňa. Mala som veľký rešpekt, keďže dievčatá sú teraz fakt všetky výborné, ale som strašne spokojná. Prečo bola tá pauza? No, dala som si odstraňovať strie, ešte musím ísť na dva zákroky a trošku som cestovala po dovolenkách a taký oddych skôr. OK, čiže nejaké tie kozmetické úpravy, oddych, fajn. Ďalšie ciele, ďalšie plány? No, určite sa čo najlepšie pripraviť na jarnú sezónu a pokúsiť sa dostať do slovenskej reprezentácie. Ja si myslím, že by sa ti to mohlo podariť. Takže ti budem držať palce a za celý tým Eastlabs ti gratulujem k dnešnému výsledku. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za rozhovor. Čau. Ďakujem. Ahojte. Toto bola Klaudia Medžová, ja som Saskia Cakoci, za kamerou je Jakub Čontoš, sme Team Eastlabs. Čaute. Ahojte, dobrý deň, nachádzame sa na veľkej cene Dubnice a vedľa mňa stojí bronzová medailistka z vyššej kategórie, 164 cm, bikini fitness, Aďa aká? Halasová. Aďa Halasová, nový talent, kto je tvojim trénerom? Mojím trénerom je Sabina Pleváková. Trénuje ťa veľmi dobre, si spokojná so svojím výsledkom? Veľmi, nečakala som to vôbec, šťastná strašne. V poradí, ktorá tvoja súťaž toto bola? Druhá. Prvá bola na Mozolaním v Žiline. A tá prvá dopadla ako? Bola som u 8. To je celkom skok. Určite. Aké sú tvoje plány do budúcna? Moje plány zabojovať a posnažiť sa, aby to išlo stále dopredu a zlepšovať to. Uvidíme ťa na podiach aj na jar? Určite. Posnažím sa, aby ste ma uvideli. Kto je tvojim vzorom? Predpokladám, že Sabina. Presne. To bola úplne zbytočná otázka. Fajn, tak blahoželáme ti, tešíme sa na teba na jar a prajeme ti všetko aj na Vianoce, veľa darčekov, všetko dobré v novom roku, nepriber, čau. Ahoj, ďakujem. Toto bola Aďa Halasová, ja som Saskia Cakoci, za kamerou Jakub Čontoš. Sme Eastlabs Team. Čaute.